Ahojte, čaute, zdravím vás, vítam vás pri druhom dieli z našej Minecraftovej série spolu s mojou úžasnou ženou. Ahoj! Ahojky, ahojky. A ako už môžete vidieť, od minulého dielu sme dosť pokročili, pretože máme aj postele, máme aj pec, máme aj čestku dokonca, už sa nám to všetko krásne vypeká, už máme nastavený aj respawn point a máme akože dosť mesa, pozrite sa, už máme nejaké vypečené, tu už máme nejaké vypečené, čiže už o jedlo nemáme núdzu, už konečne nebudeme hladní, konečne sa môžeme poriadne najesť do sytosti. A plán na dnešný diel je teda sa vypraviť túto trošku do okolia, pozrieť sa, že čo to tu máme. Našli sme si takéto provizórne zatiaľ pekné miestečko na spanie, máme to tu takto podľa mňa dosť pekné, pretože je to taký pekný balkónik, kde vidíme na púšť a kde sme takto v lese pekne, sme tak trošku vo výšine, na takom kopčeku. Samozrejme je to všetko dočasné a všetko sa to meniť bude, len časom. Chcela by si niečo povedať? Vieš čo, už sa pomaličky pripravujem, bo chcela by som ísť do toho piesočného hradu, čo som ti vravil v minulom dieli. A v podstate, no, kúsok by malo byť odtiaľto, takže určite sa vydáme tam. Takže môžeme ísť vlastne dneska na výpravu do toho hradu, preskúmať, že čo to tam je. Dúfame, že sa vám táto séria páči, ak áno, určite nezabudnite túto sériu podporiť lajkom, pretože len tak uvidíme, že vás to baví a že to radi sledujete. Ak nemáte odber, určite ma odber poteší, pretože mnoho z vás, čo sledujú tieto videá, odber u mňa nemajú, takže určite nezabudnite dať odber. Ja idem sem tam dole nasadiť ona. Dobre, ja si zatiaľ urobím nejaký ten, máš nejaký kameň? Alebo nejaký, počkaj. Mám 9 kúskov, takže asi to veľmi neviem, či pomôže. Dobre, lebo ja si chcem urobiť... Tento strom dám dopreč, pretože ja si chcem spraviť nejaké to náradie, ale nechcem si robiť to drevené náradie, chcem trošku postúpiť o level vyššie a chcem si spraviť kamenné náradie. Takže si spravím teraz kamenný krompáč, aby som si mohol ísť nejaké kamene naťažiť a trošku sa posunúť v dobe. A pamätáš si, kde bol práve ten hrad? Poďme si smer. To, čo ste vy asi pravdepodobne v dieli nezachytili, teraz si nie som istý, lebo sme tu ešte potom asi pol hodinu sa hľadali, pol hodinu vlastne zisťovali, že kde kto je. Tak neviem, či ste to zachytili, ale našli sme aj nejaké tie doly. OK, mám tu naťažené nejaké kamene. Môžete inak napísať, aké dlhé by ste chceli diely. My to vlastne tento diel točíme prakticky hneď potom, ako sme natočili ten prvý diel, takže tak. Dobre, poď sa vyspať. Aby sme prečkali našu prvú noc tu na tomto našom svete. Prvú ako prvú? Prvú s postelou. Ale myslím takú, že prvú prespíme. Nie, že akože prečkáme. Však vravím prvú s postelami. No? Yes, oh my god, konečne sme sa vyspali na našich krásnych posteliach. Aj krompáč si vyrobím jeden. Doba kamená, tak sa mi to páči. Čiže mám meč, mám krompáč, lopatu a sekeru určite si musím zobrať. Zoberiem aj jedlo, ale nezoberiem ho všetko, toto si myslím, že nám bude stačiť. Nejaké tie bloky, nejaké to drevo pre istotu a loďku. Dobre, myslím si, že som pripravený na výpravu. Tento meč mi aj tak za chvíľku dojde, ale kam mám ísť? Ktorým smerom? Tu, na púšť. A kde to je? Ten hrad? Týmto smerom, ako sú tieto dva stromy, tak proste tam ďalej niekde. Zaujímavé, že v strede púšte sú stromy. Hej, a proste dva úplne od veci, vieš? Zaujímavé, celkom. Tyk, to čo je? Oh my god. To čo? Tam potom pôjdeme. Aha, tam je. Aha, vidím. Už vidím vežičku. A to je dedina, to není hrad. Tak ja som iba vežu, vieš. OK, tak to preskúmame. To je fajn, že máme tuto okolo našu takúto dedinu. Celkom pomerne blízko. Farma. Ale ja sa musím už nájsť. Dobrý, čo tu máme dobrého? Musím sa nájsť. Králika si dám akurát, paradoxne pekne, na obed. Ťava? Ťavu som ešte nevidel, čo ti šibe, ukáž mi ťavu. Akí oni dedinčania, parádne oblečení. Čo ti šibe? Ona sa postavila! Ako hýbe tými ušami. Dobrý deň. Môžeme si ťavu osedlať? Ukáž. Ja sa na ne veziem, pozeraj. Ja sa veziem na ťave. Si ako pravím, nemám. Habibi, come to Dubai. My sa dvaja môžeme viesť na ťave. Tak toto je Nespí! Ona nám v podstate akurát, vieš? Nespí, Rob, hýbaj, hijo! Ale ona nám, vieš, ona si ľahla, aby sme mohli zasedlať práve, že? Oh my god, to je úžasné! Tak tebe šíbe, ja vidím v diaľke ďalšiu dedinu. Za prvé, poď sem na túto väžu. No, tak to je pekne vysoké. Chlapci, ale vás tu je nejako veľa, ako v Indii bohov.
Tam je ozaj ďalšia dedina, no tak tam sa dneska vypravíme. No však ty máš loďku a tuto pod sem, tu sa mi strašne páči tento dom z hora. Fakt vyzerá ako presne tých tomu ver, ale ich je tu strašne veľa. Teraz sa zahrám na Assassina. Skok dôvery. OK, podaril sa mi. Chvála Bohu, inak by to skončilo so mnou veľmi zle. No, ideme to tu popreskúmavať. Posteľ zelená pekná, OK. Na hornom poschodí boli ďalšie dvere na balkón. Á, čestka. Dobre. Ďalší chleba. Dobre. Ale štve že tu proste nemajú nič iné ako dobre. Ako sa toto... Berem späť. Aha, takto dvojklikom. Vít, aj kaktusy zoberieme. Kaktusy máš všade, to nemusíš. Máme všetko. Ja beriem všetko. Všetko ich tu okradnem. Dobre, poďme do tej ďalšej dediny. A máme tu všetko preskúmané? Hej, ja už som preskúmala. OK, tak teda poďme do tej ďalšej dedinky. A to je riada dedina. Nevidím ti cez hlavu, takže... Nevadí. Strašne sa mi páči ten podmorský svet. Tomu ver, riadne to pekne spravili. A zapadá slnko, tam sa niekde potom vyspíme v dedine, dobre? Tam si hodíme. Ináč uvedomuješ si, že my keby sme vtedy vedeli, že tu je dedina. Hej no. My sme mohli sa vyspať. Ten golem sa zabíja o kaktus, čo ti šibe? A ja pozerám už z diaľky. Je to frajer. Dobrý deň, prišli sme na návštevu. Hygiena prišla. Ukážte nám všetky doklady. Všetci spia. Tu má niekto koberček na jogu. Majú tu mačku. Kaktusy do pusy. A ďalšia čestka. Emeraldy som našiel. My tu môžeme urobiť mapu. Dobrý deň, pán golem. My len tak sa pozráme okolo. Aký malý villager tu spí. Dobrý deň. Čestka. Dobrý deň. Samý chleba. Po tebe všade proste prázdne čestky. Ale že úplne prázdne. Ja som mi tam aspoň proste nahávala také tie... Ja všetko berem. V okolí nevidím nič, ale tie podmorské, ten podmorský svet je nádherný. A tu je taký osamotený domček proste, aha. To je podľa mňa vajda. Nikto tu není, tak tam budem spať ja. A ja budem spať kde? Choď už spať. Choď už drichmať. Počkaj. Zombíci. Nepustí mi sa nikoho. Nie. Hej. Ražby, uhni! A ťava tu leží na jednom bloku, zaujímavé. A v zadku má šíp. Fakt? No uhni, idem si ľahnúť. Dobre, poďme. My tu máme respawn point. Ježiš, ozaj. No. Nevadí, však ja viem, kam máme ísť. Dobre, okej. Zvoníme. Kostol, omša. V podstate sa môžeme vrátiť, lebo tu už v okolí proste nie je dedinka. OK, súhlasím. A ja som našiel ďalšiu dedinu, počúvaj. Úplnou náhodou, ty kokos, a musím sa najesť. A kde si išiel, doľava či doprava? Doľava. No ale úprimne akože aj ten hrad by som chcela nájsť, ale vraj je neviem či nie ojedinelý. Poď sem! Idem. Tu je hrad! Tu je reálne hrad. Ozaj? Aha, no tak ale to teraz počkaj. Ako sa to robí toto? Počkaj, ja viem, ja sa musím nájsť. No. Tak? Pomalu, Snakesy. Ty nesmieš skočiť na ten pressure plate, čo? Čo je? Nič, len som sa zľakla, že či blok tam nespadol, vieš? Bloku. Ja ťa sledujem takto z opodiaľky. No, dobre, pôjde. Už môžeš skočiť. Aha, dobre. Či kokos. Dobre, môžeš to kľudne zobrať. Ja zoberiem tiež niečo. Diamanty, naše prvé diamanty sme našli normálne vonom. Piesok som nemusel brať, ale dobre. Nejaká knižka, enchant book. Zoberiem aj Rotom Flash? Nie. Dobre. Zlaté jablko zase máme. Hej, kosti mám, ja mohol som ja zobrať. Hej, dobre. Tak, ti kosti nám naspäť. Smiting template, čo to je? Kosti máš ty. Enchant book, sharpness 2. Looting 3. A piesok. Ty kokos, dobré. Počkaj, udí. Ešte aj TNTčka budú? Ježiš Kriste. Jaj. Super, budú TNTčka. Bude ohňostroj. Počkaj, tak hádam, bereme aj čest. Tomu ver. No dobrá, tu musíme aj ten bordel zobrať z nich. To vyhodíme niekde potom dole z kopca. Aha, naše obľúbené počasie. Hej, a tuto zrazu neprší. Yes, super. Mačičky zase. A toto je taká malinká dedinka, veľmi. Malinká. Tak to si ešte som neprišiel. Dobre, okej, mením svoj... Oela vás tu je. Ako v Indii bohov ozaj. Čestka. Chlebík môj, každodenný. No dobre, a teraz môžeme ísť vlastne týmto smerom. Máme naspäť náš domov. Kokos, ale pozri, tam sú babusy. Tak to padí.
kokos, áno, my to Tam máme... potom pôjdeme riať, ale vezmi si, že pozri sa, nám začína džungla už na tom ostrovčeku, kde sme my. Áno, takže aj tam budú možno pandy. Na začiatku, ako sa nám zdal tento svet taký nie moc pekný, tak sa mi páči. Tak už to vyzerá dobre. Už to začalo byť dobre. Mali by sme ísť sa domov vyspať. No môžeme aj tie veci drahé iné zaniesť. No inak to je pravda. Urobíme double chestku a no rýchlo hore inak, ty kokos, rýchlo domov. No však šprintujem. A už sú aj pavúky tu, rýchlo home. Už ma naháňa, aj za chrbtom ho mám. Bež. Ty nesmieš hlavne zomrieť pre Boha. Ja viem, že nesmiem zomrieť, ale už tam vidím svetielko a tu zase fakt iba vo vode prší. Máme tu uhlie rovno pod domom, dobre, to je fajn, to vyťažíme potom. Toto sú také nebezpečné schody, lebo tu máme nejakú jamu dole. Urobiť zatiaľ double chestku, ale najprv sa vyspíme. Poďme. Yes, respawn point nastavený. No výborne, super, tento diel je taký akčnejší, taký živší, konečne sa tu niečo aj deje. Dobre, takže takéto, aha, emeraldy máme. Ešte musíš že máme akurát diamanty na 3, čiže môžeme potom spraviť niekedy v budúcnosti bez problémov, no. Krompač? Krompač, no. No dobre, ideme teda skúsiť nájsť tú jaskynku. Máme 2 zlaté jablka. Máme semiačka, tak ja idem aspoň len tak farmičku. Nejaké políčko malé, no. Ja sa tu idem zatiaľ pozrieť na, či nemáme nejaké prasce, že by som ich trošku požehnal svojou čepeľou. Možno to niekto bere za zbytočné. Ty kokos. Nie, reálne to železo, čo máme na vedro, ale... Ale to je poľnohospodárstvo. To je rozvoj vidieka a dediny. Aha, kravička. Dobre. No, tu sú prasce, paráda. A kravy. Budeme mať mesa všetkého druhu. Ináč vid mohol zobrať a kravy a takéto zobrať proste. Toto je tu krásne. A včely vidím, včely som zazrel, takže tu máme aj úľ niekde. Aj v slepičku. OK, takže sa tu spavnuje kadečo. Takže sme asi našli dobrý bajom. Konečne. Ako začala ťažko táto séria, tak sa to celkom dobre rozbieha. Samozrejme, asi by som tu nechcel ostať, aj keď možno, že aj chcel, ale nejaké krajšie miesto si nájsť. Ja by som chcela, neviem prečo niekde v džungli. Alebo aspoň V čom? Pri džungli. Jaj, môžeme si nejaký taký jungle house postaviť. Nevie niekto, ako sa tieto glowberries sadia? No inak ľudia, budem rád, keď budeme spolu interagovať ľudia. Keby tí ľudia, čo sledujú túto sériu, tak budú pekne písať do komentárov, čo by chceli v tejto sérii vidieť, čo práve naopak, že nie, čo zmeniť, čo zlepšiť a tak. Vopred hovorím, kozy neukazujem. Čo tak ty si povedal, čo by chceli vidieť, čo nie. Je tak, ok, dobre. Čiže kľudne sa rozpíšte v komentároch, ak vás niečo napadá, nejaké rady, tipy, triky a tak. Opustite sa tam kľudne. Kľudne sa rozpíšte v komentároch. My budeme len radi, my sa radi prečítame každý komentár. Nech si tak vybudujeme takú komunitu, nejakú takú našu malú. Budeme radi za to. No čo, ideme skúsiť nájsť tú ono? Ja ti chcem ukázať niečo. Tu kúsok to je. Áno, tu kúsok to je, poď. No a vlastne tuto hneď za rohom, keď sme sa hľadali a ja som bol na stĺpe a vyzeral som ťa, že kde vlastne si, tak som tu objavil niečo, čo by sme mohli kľudne aj v tomto dieli preskúmať, ale toto je dosť ťažké na preskúmávanie. Vyskoč sem na strom a keď sa pozrieš týmto smerom, tak tam uvidíš tú väžu. Pillageri! No, ale ty sú silní, nie? No, hej, tam treba zobranovať tak, čiže to teraz ešte vôbec... To teraz určite nie, ale v jednom z budúcich dielov by sme sa na nich mohli vrhnúť. Keď budeme mať brnenie, keď budeme mať proste nejakú tú výzbroj a nielen proste túto hlinené chrbty. Ale určite áno, súhlasím. Takže je fajn, že tu máme takto kúsok a máme tu aj tieto zvláštne psy, čo som ešte v živote nevidel a vyzerajú strašne super. A máme kosti, mohli by sme si nejakého oného... Doma máme. Mohli by sme si sem potom nejakého havka doniesť. Koľko prasiat to je. Keby nezožereš tú mrkvu, mohli sme mať prasatá. Avšak bude mrkva. Pozor na lávu, super, že máme aj lávu, túto kúsok. Že tu máme fakt veci okolo, ktoré sa nám... No a počkej, tu bola niekde tá voda, do ktorej sme išli. Bolo podľa mňa tam niekde okolo tých stromov. Nie? No áno, tým smerom, ale vo vode to bolo. Ale týmto smerom, hej, to bolo? Myslím, že hej. Alebo túto? Počkaj. Áno, túto. Áno, to je ono, Tu je ono. Ideme to rýchlo takto omrknúť? Hej. Mne sa strašne páči s týmito onými. Proste, a toto sú tie glowberries, čiže ja neviem, či sa to dá nejak zasadiť. Ale tuto určite tu ťažíme veci. Veľa uhlia tu je, to všetko berem. On ma neudri, lebo som že nad priepasťou.
Nie, pekne uhlie sa nám zíde. To je jasné. Som našiel uhelnú žilu, ty kokso. Wow, riadne veľa. Budeme mať nové celú zimu čím topiť. Si robím nejaké torčky. Dám si ich sem. Wow. Ty kokos, čo ti šive to, koľko je tu tých creeperov? Akurát, my sa sem akurát tiež potme musíme vydať, láska. Ale vieš o tom, že sme v jaskyni, takže to je... Ale aj vonku je tma. Wow, ale ty kokos, to je obrovská. Creeper! Je pri mne nejaký. Dobre, ja som to nejako prežil. Železo tu vidím, to vyťažím. Túto vodu by som mohol zastaviť. Dobre, túto vodu som zastavil. Vodu som zastavil, pozriem sa, či náhodou niečo okolo neuvidím. Ale vidím tu len týchto creeperov, ktorí sa snažia ísť ku mne, ale tým sa to nejako nedarí. Takže si ja zatiaľ snáď bezpečne zoberiem toto železo. Dobre, to sa mi podarilo. Vidím tu ďalšie uhlie, 1 500 potvor. Si nado mňou. Ozaj? Pozri sa rovno za teba a dole. Aha, vidím tu zombíka, ďakujem. Týchto malých je ináč väčšia pravdepodobnosť, že niečo spadne. No, aj ja spadnem asi. On ma zabije. On ma zabil normálne! Veď ale povedz mi, veď som ho koľkokrát hitol! Títo malí sú silní, no. Tak ale asi, že keď je malý, tak asi nevydrží toľko, nie? Normálne mám nervy, zase sa tam akorát po tme. Nie, však sa zostane, ja už iba to uhlie, čo je pri mne, zoberiem a idem naspäť. Tak mi ale zober veci. Fú, ale ako ďaleko si. Veď si povedala, že som tam bol oproti tebe akorát. To si nado mňou. No tak nad tebou. Musím zistiť, ako tam ísť. Ale ináč reálne by sme mohli dať také hlasovanie do komentáru, že či chcú, aby sme nejakým štýlom spravili taký, že jaskyny, kde sú tieto globeries a tak, bydloníčko, alebo niekde v džungli. No dobré, kľudne môžete rozhodnúť ľudia za nás, že kde by sme si mali teda postaviť nejaké obydlie. Že ja normálne medzi tými mobmi prefrčam jak taký oný šíp. Zemiak mi spadol zo zombíka. Paráda, hneď ho daj do našej farmy. Chcem si to tu trošku obísť, lebo je tu creeper a tomu sa chcem zrovna vyhnúť. Zabij tohto zombíka. Alebo poď spať. Zombíka? Mohla som si zahodiť meč. Sorry. A rýchlo poď spať. Lebo už ma nebavia. A kúkaj ináč, čo som našla. Strašne sa mi to páči. Ó, to je pekné. Máme tu stromček. Ó, máme tu stromčeky. A ak by ste chceli, tak kľudne môžeme dať na budúce nejaký stream z toho, ako prehľadávame jaskyne. To by možno, že bolo tiež fajn. Ak by vás to teda bavilo. Kľudne napíšte do komentárov. Vrem, my sme točili tieto dva diely hneď po sebe, takže nemali sme možnosť čítať si vaše komentáre z prvého dielu, respektíve na ne hneď teraz v druhom dieli odpovedať, ale už teraz do ďalšieho dielu na ne odpovieme a veľmi radi si ich prečítame. OK ľudia, ďakujeme, že ste sledovali ďalší diel z tejto našej Minecraftovej série. Veríme, že sa vám páčilo, ak áno, určite dajte like. Ak nemáte, poteší ma odber a my sa stretneme či už pri ďalšom dieli z Minecraftu opäť o týždeň alebo pri nejakom ďalšom videjku. Majte sa krásne, logout. Čau, čau.